Pri rozchodoch ľudia málo kedy dokážu povedať tomu druhému na rovinu a do očí je koniec. Niektorí na to využívajú oveľa originálnejšie spôsoby. Istá Britka vyslala svojho snúbenca do reštaurácie, aby jej doniesol jej obľúbenú ananásovú pizzu. Po pol hodine sa pizza objavila pred jej dverami s frajerovým odkazom na škatuli. Stále ma buzeruješ, už ma to s tebou nebaví, s Bohom, ty ananásová potvora. Nemka z Hanoveru zase na ulici, kde býval jej partner, nechala vylepiť obrovský billboard. Viem o nej všetko, ty hnusný, zákerný, nemorálny kus neschopného impotenta. No a menej nákladný ako gigantický plagát bol inzerát v novinách v rubrike Osobné. Milá Clarice, hra sa skončila. Dosť, odsťahoval som sa a radím ti to isté. Nevyklopkávaj mi na dvere, lebo ich natriem sekundovým lepidlom. Čau, drahá. Niekedy bývajú aj také jednoduchšie tie odkazy, keď žena napíše: odchádzam, nehľadaj ma, som u mami. Že, alebo navždy odišla, príď sa pozrieť o pol hodiny.